Rád by som sa poďakoval vám všetkým, ktorí ste prišli na naše stretnutia na šiestich miestach pred parlamentnými voľbami. Myslím si, že všetci ste boli účastníkmi veľmi dobrého kultúrneho programu a ja si myslím, že aj naďalej budeme môcť spolupracovať, stretneme sa na iných programoch, iných miestach, ale dúfam, že aj naďalej budeme spolupracovať.